Hej, zdravím ťa, tu je Milan Marko z forexstrategie.sk a v tomto krátkom videu si zanalizujeme 12. týždeň v 25. roku, hoci máme už stredu. Takže zanalizujeme si predošlý týždeň. Sice som dával tomto týždni 13. len pondelok obchod a dnes aj to ukážem, ale hlavne ideme na tie analýzy tých línií. Takže uvidíš, že tu máme z predošlého týždňa, som tam nechal tie línie, to je 13. týždeň, minulý týždeň. A pozri, ako vidíš, pondelok neobchodujem, tam potom som mal pár plusov, 3 alebo 4 plusy a 2 mínusy, dostaneme sa k tomu, takže ideme na ten útorok hneď toho 18. marca, pozri, takže tu som si dal, keď som videl túto líniu podpornú trendovú, to je trendová podporná línia, áno, ktorá vznikla z tohoto, víš, tu sa odrazila, no a keď išiel hore trh a začal sa vrácať dolu, tak som dal obchod na sell, samozrejme, vidíš, tento ťah dal som na sell, ale nedal som až tu na dolu, ale dal som po túto líniu, ktorá je z predošlého trhu a pozrieme si, z čoho vlastne vychádza, to je táto línia tu, takže vidíš, tu je dosť silná, pretože tu som mal obchody v minulosti, takže táto línia som mu tu zadal, takže išiel som podľa tej línie, to 18, vidíš, takže nešiel som až úplne až k tej línii, ale zasal som tu na take profit a stop loss som mal vyššie a som mal tu na, takže vidíš, tu som mal tých 25 bodov stop loss a take profit 22, takže pekný profit. No a v ten istý deň, keď sa vrátil dolu trh, neprerazil dolu, vyšiel hore, ale neišiel hneď, samozrejme veľmi vysoko ťahal dole, ale už bola noc, denná volatilita bola už tých 62 bodov, 60 bodov. No a tu som zadával večer o 6. na sell, ale vidíš, že som mal veľmi krátky take profit a stop loss som mal tých 22 bodov a take profit len 13 bodov a až na druhý deň ma vystoplo na take profit, ale teda vzalo take profit. Mohol som samozrejme oveľa viacej. No a tu keď išiel v stredu potom, 19. marca išiel dole trh. Áno. A tu to aj píše v mojej knihe, v oboch vlastne knihách, že keď trh ide nejakým smerom a nevráti sa okamžite hore, že nejde hneď hore, ale začne z trochu do strany, tak to už indikuje, že ide trend alebo bočný trend, ale že už nepôjde naspäť, to znamená logicky som zadával na sell, ale nedal som úplne dolu, dal som ho zase pod tú líniu, dal som tých 22 bodov, lebo stop loss som mal 32 bodov, takže 2 ku 3. Myslím, že to som dával aj v mojom telegrame. Tento obchod bol celkom pekný a mohlo sa potiahnuť ešte až po túto líniu. Ďalej, keď sa od nej odrazil, vidíš, traderi zadávali zase veľ buy, všetci išli na buy, ale potom sa v noci ustálil trh a začali spomaliť dolu. Cez noc, nad ránom. No a tu štvrtok som mal potom prvý mínus a ten mínus z toho vychádza, pozri sa tú logiku, síce bola dobrá tá logika, že dosiahol do týchto línií, ktoré sú tu v minulosti, podporné línie, aj ďalej, keď ideš. No a tu som vychádzal z toho, že keď išiel tu na trh, vrátil sa, že sa odrazí odtiaľ, dal som take profit tu na, vidíš, modrý je vždycky take profit, 14 bodov, stop loss 16 bodov a hneď ma vystoplo, pokračoval trend dole, pretože zo skúsenosti viem, že keď v noci ide trh nejakým smerom, nejaký trend, tak cez deň ide väčšinou opačne, aj sa to ukázalo. To si môžeš pozrieť, že to väčšinou tak býva štatisticky, no ale samozrejme musí vychádzať z tejto štatistiky, že takto to býva, nie je to 100% ako presne v tomto bode, že ma vystoplo. Tu hneď som zadal samozrejme, keď išiel dole, videl, že sú jedna sviečka, jedna, druhá, tretia a tu som zadával na sell, pekný obchod, vidíš, tu mám stop loss nad touto červenou líniou a na tejto červenej línie podporná som dal take profit 13 bodov, 14 bodov, pekne. A hneď na to som zadal, počkej, to bola tu na to bola, áno, to mala, a hneď veľmi rýchlo som mal tu na take profit a hneď na to som zadal na buy, ako vidíš, zase ten istý systém, lebo denná volatilita presiahla 82 bodov, to som si myslel, že už musí ísť hore na buy, ten buy išiel potom až tu na, ale pozri, tu som dal na buy, že sa odrazil od tej línie, tu som mal take profit 11 bodov, stop loss 14 bodov vystoplo. Vidíš, ten stop loss som mal zle položený, ten stop loss mal byť 20 bodov, keď bol 2, no vystoplo by ma síce aj tak, no.
V každom prípade trade to nebol zlý, smer som akože uhádol, dá sa povedať, ale ten zle nastavené boli stop lossy, take profity. Keby som dal, že 20 bodov, take profit, stop loss 30, tak to mám plus. Ale vidíš, že hneď ma vystoplo, jednoducho stáva sa. No a potom hneď na to, táto sviečka už indikovala, že pod túto líniu sa odrazil a už bolo veľmi vysoko pravdepodobné, že pôjde trh na sever. Dal som tu na pekné stop loss 19 bodov a stop loss som dal, take profit som dal väčší 22 bodov a tu ma pekne vyhodilo na take profite, takže sa mi to vrátilo. No vidíš, že tu som mal tie 3 obchody plusové, 2 minusové. No. Potom prišiel piatok, celý deň bol taký divný, nevedel som čo ako, ale tento pin bar, alebo tento pík, áno, na väčším grafu, to znázorňujú už pin bar, áno, ako vidíš, ako to píšem v knihách. A tu som zadával už samozrejme a síce som ho prepásol a potom keď som sa pozrel tu na, vidíš, že táto sviečka indikovala zase trh ide na juh a nevrácal sa hneď hore, tak som zadával tu na stop loss 17 bodov, take profit som dal 11 bodov a pekne ešte do večera, do piatka večera ma vyhodilo na take profite. Potom pondelok, samozrejme, tento pondelok 24. marca hovorí, že nedávam stále obchody, ale toto som musel dávať, pretože vidíš to jednak jednej, toto tu, áno, ide trend dolu, pík dolu, nejde okamžite hore, zadávam sell. To isté tu na. A hlavne, keď denná volatilita bola 68 bodov, tak som dával, že dám tu na ešte pekný sell, stop loss 20 bodov, take profit klasický 11 bodov, 12 bodov, takže vlastne 10 bodov, 100 eur profit na jednom lote, minus spread. Takže tu som mal pekne, potom útorok som nemal obchod a teraz si tu pozrieme dnešný obchod, celkom pekný. Pozri sa na toto, nemal som take profit, dal som len stop loss tu na hore 25 bodov a som si hovoril, že o 6. večer zavriem obchod. O 6. večer, ale bol tu na, bol som v mínuse, ležal som v mínuse nejakých 8 bodov, nejakých 80 eur. Som si hovoril, že dobre, nechám to tak, nechal som to ešte pol hodinu, vidíš, hodinu som to nechal, hodinu a pol a prišiel až tu som na 20 bodov zavrel 200 eur, no ale mohol som nechať otvorené samozrejme, prečo? Pretože denná volatilita 50 bodov a tie denná volatilita štandard býva okolo tých 60-70 bodov, čo sa aj vlastne stalo. Takže to som ako prepásol asi tých ďalších 20 bodov, ale čo už máme profit. Takže tento týždeň celkom dobrý zatiaľ. Uvidíme ako zajtra, pozajtra. No a ako vidíš, obchodujem podľa tých vodrovných línií a podľa dennej volatility, ktorá je medzi 60 a 80 bodov. Takže toľko asi moje obchody. Ak máš akúkoľvek otázku, napíš do komentára a napíš mi e-mail. Ak máš záujem o akadémiu alebo privátny coaching, prihláš sa na ne a tiež pozri si moju knihu Pantareia Martinuse. Som sa povedal, že Panterus. Takže asi toľko a prajem ti samozrejme úspešný týždeň. Tu je Milan.